Zamdlehla z ničeho nič. Je to infarkt myokardu však. Aspoň uznajte, že sme jej zachránili život. A čo, chcete medailu okolo krku? Alebo diplom? Ste budúci lekári, tak sa podľa toho začnite správať. Záchrana života je vaša každodenná povinnosť. Aj keby mala byť akokoľvek nezmyselná. Ako to nezmyselná? Sestra. Áno? Prosím vás, informujte ostatných, že okamžite potrebujem operačnú sálu. Pacientke po akutnom infarkte myokardu urobím PKI. Áno. A zožente mi doktorku Maxovu, bude operovať so mnou. Prepáčte, to nebude možné. To ste teraz rozhodli? Nie, doktorka Maxová je práve pri operácii, ktorú vedie doktor Vrabec. Pred chvíľou iba začali. A vy ste? Ivana Rakovská, sestrička. Á, Rakovská. Vaša mamička je bývalá riaditeľka, áno? Môžem teda hádať, ako ste sa dostali na svoje miesto? Prepáčte, ja... Nevyjadril som sa dosť jasne, sestra Rakovská? Ako vám to mám ešte vysvetliť, aby ste to pochopili v tej vašej peknej, hlúpej hlavičke? Zavolajte mi Maxovu. A vy dvoje pôjdete so mnou. Lenže ja... Ste hovorili niečo, Hanak?